Dobrý deň, volám sa Michal Kiš a už niekoľko rokov organizujem v Nových Zámkoch medzinárodné športové podujatie Open Air Gym. Jediná akcia svojho druhu v Európe ponúka víkend nabitý kvalitným športom. Profesionálna crossfit súťaž Summer Challenge, spinning, zumba, kangaroo jumps, yoga, table, rôzne bojové umenia a mnoho iného. Prestížni zahraniční lektori, hostia, expozície, zdravé špeciality, program pre všetky generácie a superletná party. Všetky súčasné športové trendy v krásnom športovom open air areáli. Prečo je pre vás investícia do tohto športového podujatia výhodná? Open air pre vás znamená celosvetový marketing, medzinárodné partnerstva, široké spektrum potenciálnych zákazníkov zo Slovenska i zahraničia. Vyše 5000 návštevníkov a hlavne prestíž. Buďte aj vy súčasťou najväčšej športovej open air akcie v Európe, ktorá z roka na rok exponenciálne rastie. Investícia do športu je správna investícia. Prosím, kontaktujte ma na nižšie uvedenom maili. Rád sa s vami stretnem i osobne. Ďakujem za váš čas.